Ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videjka a dneska si zahráme parkour, no tento parkour plus random hru a bude sa to takto striedať. Čiže máme prvý deň, čiže furt bude parkour a random hra. A potom si môžeme dať, že random hra, strašidelná hra a také. Čiže tu keď dáte 5 lajkov by sme mohli urobiť toto, jak sa to volá, diely z toho, že dáme toto običko, ok, je to na vás, čiže 5 lajkov, urobíme toto, diely z toho, čiže ok, neviem, kde sme. Čiže ako prvým začíname parkourom. Parkom už by šíbe. No a dúfam, že máte u mňa odber. A keď nemáš odber, tak to rýchlo naprav. Daj odber, dík. Čiže dúfam, že máš odber, keď sa pozráš na toto video. A keď ho nemáš, tak to napravíš. No a napravíš to tým, že dáš odber. Dík. Teraz čo? Čo teraz? Poď rýchlo. Dobre. Teraz asi to bolo testé. Ale máme checkpoint. Hop. Ok, pokračujeme. Lebo som sa pozeral tam hore, že ako to dáme, hej, minimálne do polovičky by to mohlo ľudia fakt stačiť. Hop, checkpoint, čo tuto. Čiže ešte raz opakujem, keď sa pozeráš na toto video a nemáš odber, tak ho daj, dík. No a ešte raz opakujem, 5 lajkov, keď bude na tomto videjku, rovná sa, urobíme z toho sériu. Ne, sériu, neviem, čo to je, sériu alebo diely. My musíme toto všetko, hej, takto, dohodneme sa. Dáme to po challenging, ok? Po challenging, ok? A na budúce dokončíme to až do impossible, čiže challenging je naše toto. Čiže ideme. Hop. Tu musíme ľudia dať, aj kebyže toto videjko trvá hodinu, to je jedno. To je jedno, proste sme sa dohodli. A tak to aj zostane, čiže dohoda. Mám to ešte raz opakovať? Asi netreba, však. Asi treba, skoro som spadol. Som si ten rebrík nevšimol. To je šmyklo, však. To vlastne, to vlastne není šmyklavka. Ok, musíme to dať až do full challenging. To dáme, si myslím. Ale ne, ja som si to túto všimol dole, to neviem, ale ne. Ja som si všimol, že tu není tá čiarka. Nie, že vidíte, že ako toto. Jak sa to volá? No, že kde sa nachádzate. Napíšem vám, ako sa volá táto hra. Ja to tu nemám. Ja vám to dám do popisku, vám to napíšem, alebo dám tam aj hneď odkaz na hru. Že budete mať v popisku videa. To bola skratka. To ľudia nedám, nebudem to riskovať. Ešte raz to skúsim. 3, 4. Aby sa to fakt dali, yes. A dokonca aj ťažšie sme si to dali. To si zaslúži like. Však vy dáte tých 5 lajkov. Dúfam. A toto je aj vyznačené, čiže to je, ako nevyznačené to nebolo, ale to tam sviečilo, že toto bude ono. Tmavím, že toto bude už na 100% ono. Hop, preskočíme to. Nevadí. Čo máme, tohto sa asi nemáme dotknúť. Aha, to je Tyrkisový štvorec, ktorý jumpuje. Teda, ktorý nám umožňuje, aby sme jumpovali.
Čiže dáme to, nebojte sa. Tak, no ako rýchlo, takých 5 minút sme toto robili. Ale to dáme proste, nebudeme takýto proste, musíme dať. Ne, už som chcel ísť. Toto je easy, či toto neviem mať nejaký level. OK. Ježiš, to je neviditeľné. Že prečo tu tak stojíte? OK, tak užívajte si to a ja to dokončím. Neviem, prečo hovorím, že Dobrá hudba, baba. Dobrá hudba. Dobrá hudba. Tady to. Teraz asi tady to. Ne, jak si ísť dopredu? Ne, čo robím? Čo pre Boha robím? OK, checkpoint. A teraz sa sústredíme sa. Ne. Tak, to bolo. Počkajte. Zdá sa mi to, lebo je to také dlhé. Že však to ide do vesmíru. Ja si to stíšim. Ale nič si nejdem toto. Ticho buďte. Dobre, ticho, ja si to zavedem takto, bože. Už sú toto. Že prosím, nelivuj to, prosím. Prosíme vás, nelivuj to. Ale prečo? Však už ste to mohli mať. To nemôžete livnúť. Prosím. Ale zase teraz neviem počuť hudbu. Nelivnem to, nebojte. Dobre, môžeme ísť takto. Hej, ľudia, ja budem veriť že to dám. Ja to nejde. Dobre. To neviem, ako to dáme do tohto. Do toho. A poďa. A teraz rýchlo. A jumpni. Dobre. Tvárme sa, že sa nič teraz nedeje. Počkaj. Tak ľudia, ako toto ľudia není možné. Dobre, teraz to dám. Teraz na 100% nezomrem. Už poznáme taktiku. Teraz som sa naučil taktiku. Naučil som sa taktiku. Fú, mám nervy. A to je medium, či easy, či hard, či čo to je, neviem ani aký to je level. Ale zvládli sme našu taktiku. Že ľudia, prečo sa to tak šmíka? A ja som si to ani nevšimol, že je to zladu. Že je to zamrznutý ľad. Tak, to si mi mohli ako hneď povedať. Ja vlastne neviem, keď nestreamujem vlastne. Ale mohli by ste mi to hneď napísať. Však ja som nevidel teraz toto video, ja ho natáčam. Čiže teraz by ste mi to nemali ako povedať. A inak, Ježiš, to som vás zavodila ešte na začiatku povedať, že dávam zadarmo friendov. Áno, mňa si môžete pridať do friendov, proste napíšte do komentárov, ako sa voláte. To je úprimne fakt všetko. No a zajtra ma uvidíte vo friendoch. Áno, zajtra. Zajtra to budem toto. Zajtra si skontrolujem zvonček. Zajtra. A potom si vás popridávam. Teda keď chcete. Napíšte mi iba napíšte mi iba vaše meno v Robloxe a ja si vás fakt pridám. Dobre, ideme. Hop. Dobre. Nemôže. Čo sa deje? Čo? Ale to čo bolo?
Dobre, skákaj, proste skákaj, dobre? Čo teraz? Ja teraz tak, hop. Ako úprimne, toto video trvá 10 minút. Ja, že to trvá tak pol hodinu, že natáčam. Neviem, prečo si to myslím. Ale fakt nezdá sa vám, že ideme nejak... To preboha, čo bolo? Ale to ľudia, čo robím, fakt. Preboha. Ale, viete, čo je dobré? Že pozrite sa, že už sme na modrej farbe. Ako to bude hard a challenging. Shift lock or to help the wall. Čo to je? Shift lock. Dobre, mňa to nezaujíma, shift lock. Aha, dobre, tak asi musíme, ale to musí byť bez shift locku. Dobre, som sa zlákol, že fakt budeme shift lock potrebovať. Dobre, hop. Kde sme, čo sme, jak, čo, kde, prečo, čo, jak, če. Ne, nevadí. Teraz bacha, lebo keď spadneme, tak zomrem. Oni tam dali na to, oni nás chceli vyprankovať, my sme sa nedali nachytať. Oni nás chceli normálne, aby sme toto. Oni normálne chceli, oni tam nás dali inú farbu, aby sme si nemysleli, ale však vy tam môžete skočiť, to vôbec není toto laser, to vás nezabije. Ale prečo by vás mala zabiť taká malá kocka, však skočte tam, nič sa vám nestane. Nechajte sa nachytať, proste keď všetko, čo je červené, teda čo je svetlo červené, tak tam do toho nechoďte. To je rada odo mňa, ktorú som, to nikto nevedel. Viete čo, to vôbec nikto nevedel. to ľudia vôbec nikto nevedel, viete čo. Že to vôbec nikto nevedel, aby ste nechodili do svetlo-zelenej farby, teda svetlo-červenej farby. OK, no. A dosť. Dobre. Ešte raz. Ľudia, ešte raz. Ja neverím, že sa teraz ľudia dačo pokazí. Takto. Ja to ľudia potrebujem skipnúť. Sekundu. Jej, OK, som späť. Claim, čo to je? Claim it. Ja to potrebujem toto skipnúť proste. Mne to fakt ľudia nedáva na výber. Jak to mám skip? Ľudia, za pol hodinu máme toto. Ani tento to nevie dať. Sústreď sa. Pozeraj sa na čiary. Počkaj, ľudia. No. Pozeraj sa na čiary. Na čiary sa Ale to je dobrá ľudia taktika. Pozeraj sa na čiary. Nič sa ti nepokazí. Ja keď si vyspievam, to ide. Sústreď sa, prečo by som sa mal sústrediť na čiary, neviem. Ale pomáha tá hudba, skúsiš to. Pozeraj sa na čiary, nič sa ti nepokazí. Pozeraj sa na čiary, nič sa ti nepokazí. Dobre, zvládli sme to. Dajme si ťap cez kameru. Dajme si ťap. Daj sme si ťap. A počkaj. On už si robia zo mňa srandu.
Ešte raz. Rozmýšľaj. Teraz pôjdem asi takto. Však ľudia. Nehovorte mi, že ne. Na 30 sekúnd. Fuj, ľudia. Ľudia rozmýšľaj. Ľudia rozmýšľaj. A poď. A ideš. A poď. Uj, dobre, checkpoint. Fuj, zvládli sme to. Dobre. Ľudia, ne. My to dáme. Ja to cítim v koži. Sice video má 15 minút, ale cítim to v koži som chcel ľudia povedať. Áno, v koži som chcel povedať. Že to cítim v koži. Už teraz stáde to hop. Easy, lemon easy. Ne, ľudia, ne. Checkpoint, dobre. Healuj sa. Hop. Tu si počkáme. Hop, dobre. Ne, skoro. Tak nič. Je takto, aha. Dobre, ďalej. Hej, ľudia, to je easy, lebo tu iba... Dobre, tak som to zakrikol. Dobre, ešte raz. Super, ľudia. Dúfam, že ste spokojní, lebo ja som to zakrikol. Ne, nebudeš skipovať stage. Rozmýšľaj. Prečo zomieraš? No, len mi to... Tak, ľudia. Ja na to už fakt kašlem. Ale nemôžeme skončiť. Proste challenging. A hop. A sústreť sa. Fuj, checkpoint. A toto bude ťažký oriešok. Fuj, dobre. Anana. Počkaj, hovoril som anana alebo banana, či čo som to vravil vlastne? Ne, čo mám spraviť? Ne, takto, skoro, ne. Ne, ľudia, ne. Ľudia, to fakt ne. Teraz čo? To čo bolo pre Boha? Dobre, ešte raz. Asi sa pomýlili, lebo teraz potrebujem skočiť. Nepotrebujem ísť vôbec do tohto. A checkpoint. Neviem, na čo to tam dali. Hop. Ja to kašľam. Ona robí si srandu. Toto som na schvál urobil, ale predtým som to neurobil na schvál. Teda to skoč na to. Poď ešte raz. Oni si robia zo mňa srandu proste. Skok. Skočím a kašlem na to. Caruj srad. Skočím. Počkaj, skončím alebo skočím? Dobre. Ako ľudia, to nevyšlo podľa plánu, jak som si to ja predstavoval. Ja som si to predstavoval, že to dáme do toho challenging, ale toto video trvá 18 minút. Hej, dokončíme, takto ľudia, dohodneme sa. Dokončíme tento level, OK? Fakt, prisahám, že dokončíme tento level. Tak asi nedokončíme, tak ja to kašlem. Čo sa stane, keď pôjdem rovno? Proste skočím hociak random, ale počkaj. Skočím hociak random. A teraz skáč normálne. Hlavne to... Nepokašli. Dobre. Hopla, hopi. A ja na to kašlem. Hop. Ľudia hop. Hopity flop. Robím si zradu. Hop. Flopity hop. Pomáha. Flopity hop. Hop. Ešte raz. Hop. Fuj, ľudia. Hopity hop. Ja. Hopity. Počkaj. My sme. Ne. Takto. Keď to nedáme, takto nedáme. Ale ja si... Neviem. Ľudia, dáme to alebo ne? Ja neviem. Ako ja úprimne... Ne, nedáme to. To
To bohužiaľ, ako... Mne to vôbec nevyšlo podľa plánu. Jedné! Tak čo mám spraviť? Povedzte mi. Čo mám ľudia spraviť? Ako viem, že mám ísť teraz takto a teraz čo? Ne. Proste sme na toto. Dokončili sme to na hard. OK. A ideme na random hru. Dobre ľudia. Čiže random hra je, čiže predstavujem vám random hru. Prečo mu tu mám na sebe preboha, toto nevadí. Čiže random hra. Nepotrebujem to mať toto. Aká je random hra, sa pýtate? No random hra je, že musíme nájsť batony. Čiže klikneš na baton. Klik. Ale to úplne fake, prečo tam mám baton preboha za sebou? To tak má asi byť. Ja sa napojím ešte raz na hru. Teraz to tam nemôže mať. Mám to tam stále. OK. Ďalší button. A tuto za stenou. OK, ďalší button. Takto, dáme to do 50. Ako, nechcem to toto zakriknúť. Lebo nedali sme. Ne, žiadne favorite veci. Ne, žiadne favorite veci. Nie. Ja fakt úprimne neviem, či to dáme. Vadí. A to ide aj podľa farby, a že bude iba červený. Jaj. Áno, takto parkour, to bude určite hore. Keď zahráme si parkour, ľudia. Parkour si zahráme. A tu máme hneď gombík, teda button. OK, hľadáme ďalší button. Za stromom. No, čo teraz, kde teraz, prečo teraz, čo, kde, jak, čo, prečo. Vidím. Aj vy určite. Normálne pod stolom sa ukrýva. OK, level Toto je ľudia medium. Hej, ľudia, naozaj. Netrvalo nám to, no asi sekundu nám to trvalo. Hej, ľudia, netrvalo nám to ani 6 sekúnd to nájsť, a že medium. OK, level easy. Kde tu mám nájsť button pre Boha? Level easy znamená, a tu je iba level easy? Toto? To čo je ľudia? Aha, tu je taký zelený, aj? OK. Tu je jaskyňa, pod kameň nič. V jaskyni asi nebude, čo? A je v nej. Hej, je v jaskyni. To kde sme? To sme nejaké toto? V Minecrafte? Ideme ťažiť? OK, no nevedem, mám tuto nájsť button. Fakt, neviem. Tu za kameňom, pred kameňom, neviem. Vedľa toto. Vidím, hop. Ďalší button je tu. OK, ďalej. Lávový button. Ale vieš, stále mi je podivné, že mám ten button na chrbte. To je divné. OK, medium. Na pláži musíme nájsť button. OK. Tu nič. Podľa mňa to bude namiesto kokosov. Či nie? Ja fakt neviem, že je ten button. Vy ho vidíte? Alebo som slepý? Kde ja fakt takto. Tu je v kýbliku. No tak toto bolo skôr medium. A nie, že toto. Nič. Tak tu bude na 100%. Není tu. Tu je. Za kameňou. OK, 18. Hľadaj button, tu je. Nad týmto súdom. Tu je button. Není. Fúha, tak
To je ťažký oriešok, aj tak tu je. Toto je tiež medium. Ale čo máte s tou plážou preboha? Nevidím ho. A počkaj. A tu, ja som si to všimol iba kvôli tomu čiernému, inak by som si to nevšimol. OK. Toto je podľa mňa taký... Chcel som povedať, že to je taký prank, ale není to až taký prank, jak som si myslel. Že ľudia, tak toto je asi prank. Neviem, kde je. Tak asi v záchode? Není. Ale pošiel on je naozaj v záchode. Tam sa nedá vojsť. Tak za televízorom. Ne. Tak pod postelou. Ne. A tu je. Jak sa tam mám vojsť? Dobre. Co sa to nevidel dostať. OK. Klikám všade. Toto je hard. No není to až také hard, tu je. Namiesto šošovic. OK. Kde je? Baton, už ideme. Kde je? Tu toto je. Za košom. Stavím sa. Tak ne. Tak to není za košom. Tak za súdom určite. Ani za súdom? Poraďte mi. Poraďte mi. A tu je. Ja som si ho nevšimol. Tu je. Dobre, tam je. To je level easy. Neviem. Tu nejaké vajce. To nemôžeme otvoriť. Môžeme, ale nedá sa to. Tak by som to skôr povedal. Neviem. Ako tu nič není, tak za týmito možno tak tiež nič. Neviem. Ale nemôžeme sa pre Boha vzdať. Nemôžeme sa len tak ľahko vzdať. Tak to bude. Ne. A tu za stoličkou. Za modrou stoličkou. OK. Level medium. Neviem, nie som si istý. A do stromoch nemôžeme ísť však. A čo kebyže je naozaj v strom? Nejako toto. Nič. Ale to by bol level hard, ne? Tak tu nie. Tu taktiež nič. Fúha, neviem. Toto som ľudia fakt nečakal, ako. Čiže tu je. Ten bacon von mi zavadzia. Dobre. To som fakt nečakal, že spadnem a pôjdem do nejakej kanalizácii. Vystrč sa tam. Kade teraz? Alebo mám toto spraviť. To by asi bolo moc jednoduché, že? Ja čo ďalej? A tu hore. Ne, kde to je? Čo? Jak? Kde? Prečo? Ne, biče. Dobre, dali sme to. Zase, medium. Pod vodou sa pozeráme. Pozeraj sa pod vodou, nič tam není. Tak ľudia, klasika, je to horor. Povedzte mi, kde inde by to malo byť. Nič. Ale ne, to je button. Aha. Oni si myslia, že my to neuvidíme, ale my to veľmi dobre uvidíme. Fú, toto neviem, kde je. Tu není.
A možno je to podivné, ja neviem. Na plote není, možno na rampe. Na rampe není. Sa tam pozrieť za plot nejak, a sa nedá ísť. Tu tiež nič. Pozri sa ešte na tú rampu, tu tiež nič. A ne, ja som si to vôbec nevšimol. Tu je ten batón, vidím ho. Jak sa k nemu dostanem? Takto asi. Yes. OK, ďalší level. Tiež nič? Rozmýšľaj. Musíš rozmýšľať. Ako by sa tam ostatní dostali. No, takto do koľkatky to dáme. Neviem, dáme to do 35-ky. Dúfam. Dúfam, že to dáme do 35-ky. Ja klikám a nič tam není. Proste nič. Neviem. A teraz ho vidím. Ale však tam sme boli. Tak ľudia, jak sa tam mám dostať? Jaj, vlastne to nič nerobí. Jaj, nepotrebujeme kód, čiže 5, 8, 4, 9. 5, 8, 4, 9. 5, 8, ne. 5, 8, 8, 4. Neviem. Ja musíme to proste ešte raz. Píšem si 5, 8, 4, 9. 5, 8, 4, 9. 5, 8, 4, 9. Tak. 9, 8, 4, 9. Ne, ja neviem ľudia. 9, 8, 5, 8, čiže to je 9, 5, 8, 9, 4. 5, 8, 9, 4, ešte raz. 5, 8, 9, 4. 8, 8, 5, 9, 4. Jaj. 8, 5, 9, 4. Neviem, fakt neviem. Aký kód tam mám dať? Fakt neviem. Tam je ten button proste, potrebuješ kód. Neviem, som zúfalý. Skúsim tam toto. Tak ja, neviem, fakt neviem. Skúsim toto ako... Neviem. Ešte raz. Prosím, nič na ma nenapadlo. Päť, 4, 8, 8. Ja neviem ten kód. Neviem, aký kód tam mám dať. Neviem, skúsi si pomôcť od Ridera? Fakt neviem. On mi asi nepomôže však. Neviem, musíme to dať preboha. Teraz 5. Dajte tam ten kód, teraz tu mám aspoň dobrovoľníkov. Neviem. Skúsim.
Find the button code. Enter. To musí ísť. No toto je ono. OK, máme to. Tak ne. Ale kde to je? To čo hrajú? Kde to je? Ale to není ono. No, dobre. No, klikli. No, kód. No aký dáte kód, no? Aký to dali kód? Máme to, neviem, aký to bol kód, ale dobre. Dáme to do tej 35-ky, ja si verím. Where are you? Neviem, ja fakt neviem. Počkaj, 36 minút. Na budúce by som dal to pokračovanie, lebo ešte hororovka. No, OK? Čiže hororovka. Čiže, alebo dáme to, ja neviem. Ja by som si to nechal aj na budúce, neviem ako vy. Áno, nebudeme to siliť. Čiže parkour, toto bola random hra a ideme si dať hororovku. Áno, a hororovka bude, nevyzerá to jak horor, ale neviem, ako sa to hra, že nájdi kľúč. Hej, nájdi kľúč. Neviem, od jakých dverí. Slač X-ko, OK. X-ko. Plus 20, toto, gemov. Čiže toto má byť hororovka, áno. Nič tam není. Ďalší kľúč. Yes, search. Ďalší kľúč. Máme 26 sekúnd. Potrebujeme ešte dačo nájsť. Where are you? OK, X. Držím X. Yes. A tu je rovno ďalší kľúč. Kde oni si to proste nevšimnú. Oni si to nevšimajú. Niečo na mňa vyskočilo. Mali sme poslednú sekundu a ja som na tú poslednú sekundu umrel. Nevadí. Random, mne to je jedno. Proste random. Keď vyberieme si event. Where are you? Dobre, môže byť, áno. Ja teraz nezomrem, to nie je možné. 2, 1. Ľudia, viete, čo ma napadlo? Že ako hororovka by mohla byť. Aká hororovka? No, predsa Doors? Áno, to je podľa mňa dobrá hororovka, než hľadať fakt nejaké kľúče. Čiže ja sa napájam. Scooby-Dooby, sa mi to načítava? Dobre, už sa mi to načítalo. OK, hotel. Vybral som si hotel. Where are you? Ja som si už vybral. Ideme do výťahu, tam, kde môžu byť iba jeden. Ale ako teraz by som si aj pustil hudbu inak. Aby sme počuli ten výťah. A počúvame hudbu.
Tun, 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 tun. Ako celý dosť toto určite nedohráme, lebo videjko trvá strašne dlho. 40 minút, OK. Otvárame dvierka, nič. Samozrejme, my tú hru dohráme na budúcom dieli. Nemyslíte si, že mne sa už nechce. No, je to preto, lebo je veľa hodín, nebojte sa. Takto, dáme to do 10 dverí. Aspoň dúfam. Nemôžem, nemám kľúč. A keď budú blikať svetla, ja však vy vlastne poznáte ten dáž lepšie než ja. Zatiaľ nič, ako zatiaľ OK. Šuflíky, where are you? Áno, dáme to do 10, čiže 5. dvere, 6. dvere, 7. dvere. No aj teraz sú 7. dvere. Ok, musíme nájsť kľúč. Ok, kľúč. Nemám kľúč, potrebujeme nájsť kľúč. Hop. Kľúč, where are you? Žiaden kľúč. Rýchlo. Bo chceme to dať do desiny. Where are you? Ale prosím. Ne, rýchlo, ja som to pokašľal. Rýchlo. Nemám čas. Ne, stráň mi šuflík. Keď tam bude ten kľúč a ja ho neotvorím. Dobre. Scooby-Doo, where are you? Scooby-Doo, where are you? Prosím, klikni sa tam. Nič, kamo, ja to kašlem. To mi zablikalo, nie? Či? Ja som to vedel, že určite to by mi zablikalo. Oči. Nemôžeme sa pozerať, oči. Už môžeme. Áno, do 10 to dáme 10. dvere. Čo je? Čo sa stalo? Ježišmaria. Ja nič. Teraz prisahám Bohu, teraz to nie je sranda. Čo sa tu stalo? No dobre, svetlo. Ne, toto nie je svetlo. A tu si. Ľudia, ja fakt neviem, kde som a čo robím. Askrisa. Jaj, toto nie sú správne dvere. Neviem, ja fakt neviem. A tu? Dobre, ja si myslím, že sme to dosť spravili a ešte raz pripomínam. Ďalšie diely 5 lajkov. OK? Takže toto bola hororovka.
Čiže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite na like, avšak podľa mňa, vy dáte tých 5 lajkov, ja vám verím. A natočím ďalšie diely, no, OK? Tak, ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber a maj sa čus.